Ľudia, máme tu part 2 a mňa teraz niečo napadlo. Ja tu mám ešte tieto kyselé cukriky. Ja to do toho dám. Ja to občas do toho dávam, keď to mám doma. A potom to... Ale nebudem to tam teraz dávať, lebo som tam dala veľa citrónu, mi príde, aby tam... A môže to tam ešte ísť. Teraz zoberiem tento fialový a máme aj modrý, máme. Takže ja tam dám dva, modrý a tento fialový, tieto dva. Čiže bude možno aj part 3, áno? Teraz tam ešte dám trochu vody. OK. No, tak, zoberiem si jablko. Položím na to. Ja viem, nemusím to robiť takto veľkým nožikom, ale ja chcem. No, dobre, ja sa vám potom ozvem, keď to budem mať nakrájané. Takže už máme jablko nakrájané na takéto kocočky, ako keby. Na takéto kocočky. A proste to tam šupneme. Trochu z toho odpijem. Bude aj part 2. 3 part. Toto je part 2 a bude ešte part 3 a možno bude aj part 4 ochutnávka ešte. Mňa niečo teraz napadlo. Neviem, či mi to vyjde. Ale vyzerá to, že mi to... Neviem, kde to je, jak chcem celá. A možno aj, hej. Ja som v chladničke teraz hľadala niečo, kde je nejaký ľad alebo neviem čo. Našla som dačo.